Nechcem zobrať slovo ostatným, ale chcel by som v tejto chvíli položiť tiež otázku, ak mi to dovolíte. Prvé dve poznámky, že ako vidíme, bolo treba odvahu ku slobode, ale je treba odvahu aj ku demokracii. Demokracia je, ako si naši ľudia stále nechcú priznať, lebo chceli by sme veriť, že demokraciu sme si vybojovali niekedy v novembri 89, inokedy mladší hovoria, že to asi vtedy, keď Mečiar odišiel v roku 98. V skutočnosti demokracia je neustály balans záujmov, pretože tá sloboda práve pripúšťa ten balans záujmov a tam, kde je verejnosť pasívna, tak je obrovský priestor pre záujmových skupín. Takými záujmovými skupinami môžu byť mafiáni, ale môžu byť aj bezohľadní finančníci, môže byť kdekto a naše mlčanie alebo také seba uspokojenie, že veď sú tu demokratické pravidlá, tak sa nič už nemôže zlé stať, je po tejto stránke veľmi alibistické. Môže sa stať skoro všetko, pretože sloboda dokonca dáva oveľa viac šancí. Nie je tu dnes taký politický dohľad, aký bol za totality, čiže naozaj aj tí mafiáni majú oveľa viac šancí, ale aj tí politickí mafiáni majú oveľa viac priestoru, než to bolo za totality. Čiže demokracia je svojím spôsobom rizikový svet, v ktorom mlčiaci občan doslova otvára vrecko a z toho vrecka mu vždy niekto niečo zoberie, lebo pravidlá, všetky tie klamstvá, triky, kampane končia pri našich peniazoch. O čo je väčšia ekonomická kríza, o to viac súpov sa zlieta nad verejnými peniazmi, pretože tie sú v dobách krízy vždy najzaujímavejšie a sú najľahšou korisťou. A to boli poznámky a teraz otázka, ktorá zaznie do publika, ale týka sa aj doma, ale týka sa nás všetkých. Ak vidíme, že vlastne na Slovensko sa v rámci toho budovania štátu vrátili mnohé znepokojivé prvky, ktoré sme odmietali z čias totality. Vymenujem niektoré. Politické zneužívanie polície, odpočúvanie, sledovanie, bol aj únos, je aj podozrenie z vraždy. Napriek tomu, to je už vlastne celá škála, ktorú robila bývalá totalitná tajná polícia. Už horšie sa nedá. Napriek tomu ani teraz tesne pred voľbami strany nezrušili Mečiarove amnestie. To je zahambujúce, tie Mečiarove amnestie sú škvrna na Slovensku a teraz, keď sa zdalo, že už keď také nebetičné veci sa podarili, ako je zrušenie priestupkovej imunity, čo sa zdalo, že je úplne nedosiahnuteľné, takže sa už zrušia aj Mečiarove a nezrušili sa. Ako to, že sa vrátila stranická nomenklatúra? To sme predsa vedeli, že keď strana dávala odborníkov v rámci svojej nomenklatúry, že to boli často neschopáci, ktorí sa cez ten stranický preukaz dostali do vysokých úradov. Ako to, že sme všetci strpeli ako normálny stav, hoci to x-krát demokrati sľubovali, minimálne teda v kampaniách, že už to nebude, znovu a znovu celú štátnu správu zaplavia výlučne stranickí nominanti, nehľadí sa na odbornosť, hľadí sa len na stranickú knižku alebo na kontakty k akýmsi zákulisným skupinám. Ako to, že sa nedokážeme lepšie, hoci máme podmienky slobody, viesť verejný dialog. Slovenská televízia je stále v tom nesmelá verejný dialog, aj v prípade Gorily sa v tejto podobe ešte stále neuskutočnil. Tých otázok by sme si vedeli povedať viac, ale ja poviem jednu na záver. Urobili sa teda nejaké systémové zhoršenia alebo nejaké systémové veci chýbajú, ktoré umožňujú, že v štáte sú vôbec možné také stretnutia, aké sa udiali na onom konšpiračnom byte? Táto rečnícka otázka podľa mojej mienky má niekoľko odpovedí. Jedna je taká, že sa povie, no to by sa mohlo stať všade. To je síce pravda. Úsilie o tú korupciu na najvyšších miestach sa môže stať všade a deje sa všade. Ale podľa mojej mienky u nás je uľahčované aj odbúravaním rôznych pravidiel, ktoré aj boli zavedené, takže sa vlastne dá povedať, že u nás
To budovanie štátu je v takých vlnách, kde niekedy vlastne napriek slobodným voľbám sa nám vracajú prvky z čias, keď žiadne voľby sme nemali. Napríklad to, že jeden volebný obvod umožňuje, že v politických stranách vládnu veľmi úzké skupiny, dvaja ľudia, jeden človek, traja ľudia, mohli by sme ísť stranu za stranou. A tieto skupiny potom, finančné myslím, alebo mafistické skupiny, alebo akokoľvek ich nazveme, majú ľahkú prácu, lebo neexistujú širšie vedenia strán. To, čo im nejaký šéf odkáže, to sa skutočne aj odhlasuje a vlastne tá vnútorná demokracia v tých stranách je veľmi obmedzená. Som presvedčený, že to, že sa nechal Mečiarov jeden volebný obvod, to, že sa vytvorili také volebné pravidlá, aké sa vytvorili, to, že tak pomaly sa zavádzali kontrolné mechanizmy. Veď samotný NKÚ sme zaviedli po veľmi dlhých rokoch, Národný bezpečnostný úrad po veľmi dlhých rokoch a obidve tie inštitúcie majú zatiaľ spornú prax a veľmi neisté nohy, veľmi politické nohy a veľmi veľmi málo nezávislé zázemie. Chcem sa aj Toma spýtať, aby to nebola iba otázka do vetra, že či on vidí také praktické zmeny, ktoré povedzme nejakým spôsobom, keďže pozná aj kanadský systém, možno pozná aj iné krajiny, ktoré by nejakým spôsobom bolo možné na Slovensku zaviesť, aspoň čiastočne oslabiť rizika prenikania kriminality do politického systému. Keďže som novinár, asi to vidím riešenie cez novinárskú činnosť. Ja teraz napríklad mám dosť veľa kontaktov v rámci polícií, tajnej služby a tak ďalej. To sú ľudí, ktorí robia svoju prácu a robia to dobre. A s nimi by sa dalo veľmi ľahké, jednoduchým spôsobom založiť nejakú nadáciu alebo neviem čo, nejakú web stránku a proste preveriť verejné osoby, že kto má aký kontakty, kto je ochotný spolupracovať, poukázať na to, že aký majú majetok, či mohli nadobudnúť taký majetok, či nemohli. A potom to zverejniť na webe, aby každý občan, každý volič mohol pozerať na politikov a hodnotiť pre same sebe, že či dám plášť tam a tak ďalej. To je veľmi jednoducho robiť a keď máte prístup k informáciami, ja si myslím, že to je pomerne ľahké poukázať na tie väzby. Napríklad pozrieme na SAS, možno budem hovoriť, lebo tam je moje... Lebo naozaj nejde o žiadne politickú stranu konkrétnu, ale tam v SAS nájdete rôzne kontakty na Pentu. Neverím, že to znamená, že Penta priamo financuje SAS, ale napríklad človek menom Miroslav Nosal, tuším, do predseda predstavenstva Košický tepláren a Nosal pracoval v Čechách ako predseda predstavenstva PPC Energy CZ, ktorý priamo pracoval pre Penty. Keď som sa opýtal Sulika, že ako môžeš mať na jednu ruku gorilu a na druhú ruku dať do teplárenský podnik, ktorý sa ide privatizovať človek z Penty. Možno robí dobrú prácu, Tak ja som si istý, že robí dobrú prácu, proste Penta, oni zamestnajú kvalitných ľudí, to je úplne bez debaty, ale jak to môžeš robiť? Preto si myslím, že na jednej strane politici nechápu, že tieto väzby nesmie existovať. Proste to nie je len zdanie, že ako to vyzerá, ale proste nesmie existovať. Nesmieš nominovať človek z Penty do teplárenský podnik, proste nesmieš. A ak to robíš, fajn, ale budeš nosiť dôsledky. A to je, že verejnosť je o tom informovaní a môže na základe toho rozhodnúť, či vám dajú hlas alebo nikto iný. A zdôrazňujem, že to není zďaleka len SAS, ktorý to robil, SDKU, KDH, Maďari, proste všetci sú na tom rovnakí. Lebo naozaj zatiaľ nebol veľmi silný spoločenský tlak na nich, aby odsekli tieto väzby. A reálne, nie len zdanie, ale reálne. A teraz, že ten tlak existuje, myslím si, že je na čas, aby sa o tom veľmi detálne vylustroval a viem, že lustrácia na Slovensku je veľmi problematické slovo, ale naozaj myslím si, že otvoriť tieto väzby, poukázať na to a potom politik
ide do rizika, že ak ich má, nebude zvolený. To je moja odpoveď k tomuto. Ale samozrejme to nie je politický odpoveď. Nechcel som politickú odpoveď, ale otvorenosť proste. Otvorenosť, jasné. Lebo presne z dôvodu, preto som si myslel, že je to fajn háčať prázdnu obálku do urny. Mohlo to fungovať na tom báze, že ak dosť ľudí to robia, povedzme, že 200-300 tisíc ľudí, aj viem, že je to absurdné, je to naivné, ale čo keby je. Lebo sedieť doma a byť frustrovaný a nadávať, to je fajn, ale to není odpoveď tejto veci. Proste tým pádom len otvoriť dvere k Smeru, aby mal ústavnú väčšinu a jak to bude potom vyzerať. Skôr ísť, voliť, ak nemáš koho voliť, hádžeš prázdnu obálku a potom na základe týchto prázdnych obálok, čo sú smárne hlasy, ale dá sa to vyčistiť, že koľko, máš na základe čoho žiadať niečo. Máš morálne právo, lebo ste zúčastnili na voľbách a je to akože merateľný dopyt. Potom na základe toho dopyt hovoríte, že no, vy slušnejšie, odstúpte od vašich strán, že Žitňanská, Prokácka, Beblavy, vynechajte tieto staré štruktúry svojich polievky a ponúkame vám tie 300 000 hlasov, alebo koľko to je, ak budete splniť tie požiadavky, ak budete slušne a konať v záujme Slovenskej republike. Keď máte 300 000 hlasov, prázdnych obálky, tak máš slušne dopyt, ktorý môžeš hovoriť, že ak bude ponuka, to vám môžeme slúbiť. Ale naozaj je to dlhá cesta. Nemáme očakať, že poprvé, že to, čo sa vyšetruje do volieb, určite nie a možno nikdy. Nemáme sa čakať, že tieto voľby budú všetko riešiť, nebudú, možno ani tie na 4 roky, ale teraz, že máme otvorené oči a vidíme, že ako to chodí na Slovensko, máme aspoň ten prvý krok urobený. A to je vedomosť. A odhľadanie tak musí byť. Volám sa Jaro Šíbl. Pri súčasnej situácii na Slovensku mám pocit, ako by som omládol o vyše 20 rokov. Mnohé veci mi pripomínajú to obdobie roku 89. Čiže prvá otázka ich bola, že aké paralely vidíte medzi tým, čo je teraz a tým, čo bolo vtedy. A druhá otázka, mám pocit, že momentálne neberte to ako nejaký kompliment, ako skôr konštatovanie reality, že ste najslavnejší slovenský novinár. Napriek tomu, že máme na Slovensku veľa dobrých novinárov, myslím si, že to nie je náhoda, že najslavnejší slovenský novinár je pôvodom z Kanady. Takže ako to vidíte vy momentálne? Ďakujem. Čo sa týka toho sláva, tak ja sa naozaj cítim trápny, lebo ja som vlastne nič nerobil. Robil som len svoju prácu ako novinár a ak toto má byť považované za niečo extra alebo výnimočné, tak myslím si, že neviem, kde sme. To musí byť pre zdravú spoločnosť, musí byť to brané ako úplne normálne občianske novinárske práce, to je všetko. A tá prvá otázka, to je ešte. No, nebol som tu v novembre, viem porovnať iba, ako to bolo za Mečiara. Bol som na týchto námestiach a tie skandovanie dospol Mečiara a tak ďalej. Tak to bolo zrušujúce obdobie a práve preto sa ma páčilo Slovensko, že ľudia riešia politika, veci verejných v krčmách, doma, potom sa to utratilo a teraz sa to vrátilo. Tak v tomto je to podobne, ale vidím, že ľudia vtedy vedeli viac. Napriek tomu, že nemali sme obchodný register na internete a veľa vecí boli, akože pamätáte si, že privatizácie na tom boli, že tam bol nejaký druhoobchodná záhadná spoločnosť, ktorý mal adresu niekde na nejaký schatovaný dom, ale to bol že vrchol novinárskú prácu. Dnes normálne dáte na internete a za chvíľu vidíte, že kto je za druhoobchodná a kto je akcionár a tak ďalej. Ale napriek tomu ľudia dneska sú menej informovaní o tom, že čo sa naozaj deje v tej politike a vidím na týchto manifestáciách na mestiach skôr zmetok. Niektorí ľudia sú tam kvôli gorile, ale aj niektorí sú tam kvôli násilie, niektorí sú tam kvôli všeobecne frustrácie, niektorí sú napríklad v Prešove, som počul, že Dao skandinovalo, že chceme väčšie platy tak to nemá nič spoločné s tou budú ten dokument, ale skôr to je frustrácia. Tak
vidím určite paralely, ale zároveň máme veľa pred sebou, čo robiť, aby ľudia, bežní ľudia chápali, že čo je posolstvo toho Goremu, že čo nám hovorí. Lebo to, že platy by mali byť vyššie, no ťažko.